Po 12 mesiačikoch. Bola jedna matka a mala dve céry. Jednu vlastnú a druhú pastorkyňu. Svoju veľmi ľúbila, ale na pastorkyňu sa ani pozrieť nemohla. A to iba preto, lebo jej Maruška bola krajšia ako jej Holena. Dobrá Maruška nevedela o svojej kráse, nuž nemohla si pomyslieť, prečo sa mater toľme na ňu hnevá, kedykoľvek sa len na ňu pozrie. Všetku prácu musela sama porobiť. Upratovala v chyži, varila, prala, šila, priadla, tkala, trávu nosila i kravičku sama samučička musela obriadiť. Holena sa len fintila a po izbe si voľkala. Ale Maruška všetku robotu rada robila. Trpezlivo ako baránok počúvala, keď ju sestra i matka kliali a hrešili. Ale nič to neplatilo. Oni boli zo dňa na deň horšie, a to iba preto, že Maruška bola zo dňa na deň krajšia a krajšia a Holena škarečia. A tu si matka pomyslela. Na čo by mi to bolo, aby som si ja nechávala peknú pastorkyňu v dome? Keď prídu chlapi na vohľady, zapáči sa im Maruša a nebudú chcieť moju Holenu. Od tej chvíle hľadeli macucha i dcéra, ako by sa neborkej Marušky striasli. Hladom ju morili, bili ju, ale ona trpela a pri tom všetkom bola zo dňa na deň krajšia. Také utrpenia si pre ňu vymysleli, čo by statočnému človeku ani na rozum neprišli. Ktorý si deň po novom roku zachcelo sa Holene fialky voňa. Choď, Maruša, donesieš mi z horých kytku fialiek. Chcem ich mať za pásom, aby som si ich mohla ovoniavať, rozkázala sestre. Jaj Bože, sestra Milena, a čože ti to prišlo na um? Či to kto slýchal, aby pod snehom fialky rástli? Vravela neborka dievka. Ty švandra, ty gríňa, a čo mi ty máš vraviť, keď ti ja rozkážem? Chytro choď, a keď nedoniesieš z hory fialiek, zabijem ťa. Zahrozila jej Holena. A macocha Marušku schytila, vystrčila z dverí, dvere za ňou mocne privrela. Dievča šlo, horko plačúc do hory. Snehu ležalo vysoko a nikde ani stopy. Dievča blúdilo, blúdilo dlho, hlad ho moril, zima ho triasla. Tu zazrie obďaleč svetlo. Ide za žiarou a príde až na vrch hory. Na vrch hory veľká vatra horí, okolo vatry 12 veľkých kameňov leží a na tých kameňoch 12 chlapi sedia. Traja sú bielofúzi, traja sú mladší, traja ešte mladší a traja najmladší sú najkrajší. Nezhovárali sa, len ticho sedeli a do ohňa hľadeli. Títo 12 chlapi boli 12 mesiačikovia. Veľký sečeň, január, sedel hore, vlasy a fúzy mal biele ako sneh a v ruke držal kijak. Maruška sa zľakla, chvíľu zadivená stála a potom sa osmerila, pristúpila bližšie a poprosila. Dobrí ľudia Boží, dajte sa mi zohriať pri vatre. Zima ma trasie. Veľký sečeň pokýval hlavou a opýtal sa dievčaťa. Na čože si prišla, dievka moja? A čože tu hľadáš? Idem na fialky, odpovedala Maruška. A nie je čas chodiť na fialky. Veď je sneh, riekol veľký sečeň. Ja viem. Ale mi sestra Holena a macocha prikázali fialiek z hory doniesť. A keď ich nedonesiem, zabijú ma. Pekne vás prosím, strýkovia, povedzte mi, kde ich nájdem.
Tu sa zdvihol veľký sečeň, popošiel k najmladšiemu mesiačikovi, dal mu kijak do ruky a povedal: Bratku Brezeň Marec, sadni si nahor. Mesiac Brezeň sadol hore na kameň, zatočil kijakom nad vatrou a v tej chvíli vatra zblkla vyššie, sneh sa začal topiť, stromy začali púčať, pod bočkami sa trávička zazelenala, v trávičke zabronili sa púčky stokrások a bola jar. Pod kríkmi, schované pod lístkami, rozkvitli fial. A kým sa Maruška spamätala, bolo ich akoby belasý obrúsok rozprestrel. Chytro zberaj, Maruška, chytro, kázal jej Brezeň. Maruška naradovaná trhala, kým nemala veľkú kyticu fialiek. Potom sa mesiačikom pekne poďakovala a veselo sa domov ponáhľala. Divila sa Holena, divila sa Macocha, keď videli Marušku, že prináša fialky. Šli jej otvoriť dvere a vôňa fialiek po celej chyži zavinula. A kdeže si ich natrhala? Opýtala sa spúrne Holena. Nuž vysoko, tam, hore, rastú pod kričkami, dosť ich tam je veru, vravela Maruška. Holena vzala fialky, dala si ich za pás, privoňala si k ním sama, dala materi privoňať, ale sestre nepovedala: privoňaj. Na druhý deň voľkala si Holena pri peci a zachcelo sa jej jahôd. I zavolala hneď sestru a povedala jej: choď, Maruša, donies mi z hory jahôd. Jaj, Bože, sestra Milena, a kdeže nájdem ja teraz jahody? A kto to slýchal, aby jahody pod snehom rástli? Vravela Maruška. Ech, ty švandra, ty gríňa, čo mi ty budeš vravieť, keď ti ja niečo rozkážem? Chytro choď, a keď nedoniesieš jahôd, zabijem ťa. Zahrozila zlá Holena. Macocha chytila Marušku, vystrčila ju z dverí a dvere za ňou mocne Dievča šlo, horko plačúc do lesa. Snehu ležalo vysoko, nikde ani stopy nebolo. Blúdilo dievča, blúdilo dlho, dlho. Hlad ho moril, zima ho triasla. Tu vidí obďaleč zase to svetlo, čo predo dňo. Naradovaná k nemu sa pustila. Prišla zase k tej veľkej vatre. Okolo nej sedelo 12 mesiačikov. Veľký sečeň sedel hore. Dobrí ľudia Boží, dajte sa mi zohriať pri vatre, zima ma trasie, prosila Maruška. Veľký sečeň pokýval hlavou a opýtal sa jej: a na čo, že si zase prišla? A čo tu hľadáš? Idem na jahody, odpovie Maruška. Ale veď v zime nerastú jahody, vravel sečeň. Veď ja viem, vraví smutne Maruška. Ale sestra Holena aj Macocha mi prikázali doniesť jahod. A keď ich nedonesiem, zabijú ma. Pekne vás prosím, strýkovia, povedzte mi, kde ich nájde. Tu sa zdvihol veľký sečeň, popoštil k mesiačikovi, čo mu sedel naproti, dal mu kijak do ruky a riekol: Bratku červeň, jún, sadni si nahor. Mesiac červeň sadol hore na kameň, zatočil kijakom nad vatrou. Vatra vysoko vyšľahla, jej žiara za chvíľu sneh roztopila, zem sa zazelenala, stromy sa lístím obalili, vtáčiky začali vyspevovať. Všelijaké kvety v lese rozkvitli. Bolo leto. Pod bučkami bielých hviezdičiek akoby nasial, ale na vidomoči sa tie biele hviezdičky menili na jahody. Mihom zreli a zreli. A kým sa Maruška nazdala, bolo ich, akoby krvi rozlial. Chytro zbieraj, Maruška, zbieraj, rozkázal mesiačik červeň. Natešená Maruška zbierala, kým ich nemala plnú zástieru. Potom sa pekne mesiačikom poďakovala a veselo sa domov ponáhľala. Divila sa Holena, divila sa Macocha, keď videli, že Maruška nesie naozaj domov plnú zástieru jahôd. Bežali jej otvoriť a vôňa jahôd hneď po celej chyži
zavanula. A kdeže si ich nazbierala? Tak spúrne Holena. Vysoko v hore. Dosť ich tam rastie, pravila Maruška. Holena vzala jahody, najedla sa do síta, i macocha sa najedla, ale Maruške nepovedali, zober si aj ty. Holena si zamaškrtila na jahodách a na tretí deň zachcelo sa jej červených jablčok. Choď, Maruša, do hory a donies mi červené jablčka, rozkázala sestra. Jaj, Bože môj, sestra Milena, a kdeže by sa v zime jablka vzali? Vravela neborká Maruška. Ty švandra, ty gríňa, a čo mi ty budeš vravieť, keď ti ja niečo rozkážem? Macocha chytila Marušku, vystrčila ju zo dverí a dvere za ňou mocne privrela. Dievča sa ponáhľalo, horko plačúc do lesa. Snehu ležalo vysoko, nikde ani stopy. Ale dievča už neblúdilo. Ponáhľalo sa rovno na vrch hory, kde veľká vatra horela a okolo nej 12 mesiačikov sedelo. Sedeli tam, sedeli. Veľký sečeň sedel hore. Dobrí ľudia Boží, dajte sa mi zohriať pri tej vatre. Zima ma trasie, prosila, keď pristúpila k ohňu. Veľký sečeň kývol hlavou a spýtal sa jej, a na čo, že si prišla zase? Idem na červené jablká, odpovedala Maruška. A zima je. V zime nerastú červené jablká, odpovedal veľký sečeň. Veď aj ja viem, odpovedala smutne Maruška. Ale sestra Holena aj macocha mi prikázali, aby som doniesla z hory červených jablk. Keď ich nedonesiem, zabijú ma. Pekne vás prosím, strýkovia, povedzte mi, kde ich mám natrhať? Tu sa zdvihol veľký sečeň, popošiel k jednému zo starších mesiačikov a dal mu kijak do ruky a riekol. Bratku Október, sadni si nahor. Mesiačik sadol na kameň, zatočil kijakom nad vatrou. Vatra červeno zblkla, sneh sa strácal, ale stromy sa neobaľovali lístím. Jeden po druhom opadával a chladný vetrík ich roznášal po zažltnutej pažiti. Jeden sem, druhý tá. Nevidela už Maruška toľko všelijakého kvieťa. Po strani kvitla turanka, červenali sa klinčeky, v dolinách jesienky, pod bukmi rástlo vysoké papradie a hustá zimozeleň. Maruška sa obzerala len po tých červených jablkách a tu vidí jabloň a na nej vysoko medzi konármi červené jablká. Chytro zbieraj, Maruška, chytro! Rozkázal mesiačik a Maruška hneď poslúchla. Zobrala dve spadnuté jablčka, mesiačikom sa pekne poďakovala a veselo sa ponáhľala domov. Divila sa Holena, divila sa macocha, keď videli, že Maruška nesie domov jablká. Šli jej chytro otvoriť a Maruška im podala dve jablká. A kdeže si ich natrhala? Opýtala sa Holena. Vysoko v hore rastú a je ich tam ešte dosť, vravela Maruška. A potom prečo si ich viac nepriniesla? A čo si ich zjedla po ceste? Osopila sa na ňu Holena. Jaj, sestra Milena, nesjedla som ja ani kúsoček. Keď som najprv strom zatriasla, spadlo jedno. Keď som potom zatriasla, spadlo druhé. A potom volali, aby som ušla domov, vravela Maruška. Jaj, bodaj ťa párom schytil, zakliala Holena a chcela Marušku byť. Maruška sa dala do horkého plaču, prosila pána Boha, aby si ju radšej vzal k sebe a nedal ju zlej sestre a macoche byť. Ušla do kuchyne. Maškrtná Holena prestala zatiaľ kliať a pustila sa do jablka. Jablčko sa jej zdalo také sladké a také dobré, že také ešte jak živ neokúsila. I macoche zachutilo. Zjedli obe, ale zachcelo sa im ešte viac. Mama, dajte mi kožušok. Idem ja sama do hory, riekla Holena. Ta švandra by nám ich zase po ceste zjedla,
Veď ja nájdem to miesto a všetky pozráňam, čo by ma aj ako volali. Dármo ju mať odhovárala. Holena vzala kožuštek, obrúsok na hlavu a pustila sa do hory. Matka stála na prahu a pozerala za Holenou. Snehu plno, nikde ani stopy. Holena blúdila, blúdila, ale maškrtnosť ju poháňala stále ďalej a ďalej. Tu zazrela obďaleč svetlo. Podá sa k nemu. Príde na samý vrch, kde veľká vatra horí, okolo na 12 kameňok 12 mesiačikov sedí. Holena sa preľakne, ale sa spamätá, podíde bližšie k vatre, natiahne ruky a zohrieva sa. Nepýta sa mesiačikov, že či smiem. Ani slovka neprevraví. Na čo si prišla? A čo tu hľadáš? Namrzeno sa jej opýtal veľký sečeň. A na čo sa ma spýtuješ, ty starý blázon? A treba ti vedieť, kde ja idem? Odsekla spúrne Holena. Odvrátila sa od vatry a šla do hory. Veľký sečeň zmraštil čelo a kijakom zatočil nad hlavou. V tej chvíli sa nebo zachmúrilo, vatra nízko horela, sneh sa sypal hustý, ako by perinu rozsypal. Po hore ľadový vietor podúval. Holena nevidí ani na krok pred seba. Blúdi, blúdi, do závejov padá. Údy jej slabnú, krávnú. Neustajne sa sneh sype, ľadový vietor podúva. Holena kľaje Marušku i pána Boha. Údy jej v teplom kožušku mrznú. Čaká matka Holenu. Vyzerá z obľvočika. Vyzerá aj predo dvere. Nemôže sa dcery dočkať. Míňa sa hodina za hodinou, Holena neprichodí. Či jej tak jablka zakútili, že sa jej od nich nechce, či čo? Musím ja sama opáčiť, kde je. Pomyslela si na ostatok macocha, vzala kožuštek, obrúsok na hlavu a podala sa za Holenou. Snehu plno, nikde ani stopy. Volala Holenu, nikto sa jej neozýval. Blúdila, blúdila, dlho, dlho a sneh sa sypal a ľadový vietor po hore dúl. Maruška navarila obed, nakrmila kravičku. Holena ani macocha neprichádzajú. A kdeže sa tak dlho zabávajú? Vraví Maruška, sadajúc ku praslici. Už je plné vretienko, už sa v izbe zotmelo a Holena a macocha sa nevracajú. Jaj, Bože môj, či sa im len niečo neprihodilo? Trápi sa dobre dievča a úzkostlivo pozerá von okienko. Nebo sa trbliece, zem sa svieti, človeka nevidno. Smutno zatvára dvere. Čaká ráno s raňajkami, čaká s obedom, ale nedočká sa ani Holeny, ani macochy. Obe v hore zamrzli. Zostala dobrej Maruške chyška i kravička i kúsok poľa. A našiel sa i rúči mládenec a dobre sa im obom žilo v pokoji.